To je veľmi ťažká séria. Každý jeden zápas mal svoje napätie, svoj náboj. Aj tento bol skutočne oslavou futsalu, oslavou ofenzívy. Rozhodlo to, čo rozhoduje vo futsale. Dali sme jednoducho viac gólov ako súper. Náš brankár trošku viac vyrazil a zabránil gólom. My sme boli v tej koncovke lepší a preto sme vyhrali.
Ja možné, výborné. Ďakujeme. Gratulujem. Počkaj.